Harry a jeho žena majú finančné problémy, tak sa rozhodnú, že žena pôjde šľapať chodník. Harry jej hovorí: postav sa pred tento bar a niekoho zbaľ. Povedz, že za 1000. Keby si niečo potrebovala, parkujem za rohom. Žena sa tam postaví, za 5 minút zastaví auto a v ňom chlapík. Za koľko? Za 1000. Sakra, mám iba 400. Počkajte chvíľu, hovorí žena a beží za manželom. Harry, čo môže mať za 400? Ručné práce. Tak beží zase naspäť a vraví: za 400 ťa urobím rukou. Tak k nemu nasadne, on rozopne nohavice a vytiahne obrovského vtáka. Ona chvíľu hlúpo pozerá a potom hovorí: o chvíľu som späť. Vybehne za manželom a hovorí mu: Harry, nepožičal by si tomu chlapovi 600? Malá ľudská je v záhrade a práve zakopáva jamu. Zbadá ju sused a slušne sa jej pýta: Ľudská, čo robíš v záhradke? Zomrela mi akváriová rybička, tak ju pochovávam, vraví dievčatko so slzami v očiach. Sused sa stále zaujíma. Ale to je obrovská jama pre takú malú rybičku, všakže? Ľudská zahrnie poslednú kôpku zeme a naštvane vraví: to preto, lebo je v žalúdku vašej sprostej mačky.